Takže ja vás vítam u ďalšieho partu z hry GTA San Andreas. No, takže točím to už po druhé, dámy a páni, pretože práve sa mi vyplo nahrávanie. A teda, v minulej časti sme začali túto sériu. A dnes ideme pokračovať. Vidíte, že som sa trošku vylepšil. Že mám nové oblečenie a tuto vidíte vľavo dole stamina a svaly, že som si dal na maximum, som cvičil. A my sa teda môžeme vrhnúť na ďalšiu misiu. Pôjdeme k Ryderovi. Home Invasion. Ej, more. To je hudba. Dobre, mňa to nezaujíma. Áno. Takže máme za úlohu tento trak. More. Relax, man. We ain't there yet. Yeah, right, Carl. Počkaj, ja sa pozriem na mapu. Kde sa to nachádza? No, kde je? Počkaj. Musím sa sústrediť. No, to je jedno. That's my homie, Mr. Wright. Shut up. You can't stop me. Who can? Whatever. No. Takže našou úlohou je vykradnúť dom, v ktorom niekto býva. Samozrejme. V tom dome sa nachádzajú bedne so zbraňami. Uhni. A tie potrebujeme ukradnúť. Máme na to určitý limit a musíme tam dojsť včas. No. Ja tento diel točím v nedeľu, ale vydám ho až... Kedy? Vydám ho až buď v pondelok alebo utorok, to som dal anketku na... To som dal anketu na Facebook, že či to chcete v pondelok alebo v utorok, tú ďalšiu časť. Uhni. Aha. No teda si teda môžete vybrať. Ja teda my už sa blížime k tomu domu. Je to stealth misia, ale nič ťažké sa tu nenachádza, takže v pohode. Tak. Enter the house, musíme sa skrčiť, nech to nejak vypadá. Áno, chápem. Ty vole, skrč sa. Môžete počuť, jak tam chrápe. Keď neviem, či to... Ty vole. Ja som debil. Tak. Fuj, ty vole. Takže nás počul. Ale, no... Máme tu tam tri krabice, teraz už len dve. Otvor. No. A teraz musíme ísť nenápadne z domu. Ja pôjdem radšej takto pomaly. Ja neviem, ako sa chodí pomaly. Preto budem iba takto... mačkať večko. Máme na to ešte 5 minút. Tak. Tak. Ešte 5 minút. A tá posledná krabica je tu. Velice opatrne. Velice. Nesmie nás počuť. Jo, ináč, musíme si to stopnúť. Dajme tomu, že 5 minút. 5 minút, dobre. Dobre. Máme tam ešte ďalšie krabice, ale ideme do auta.
Poď. No. Takže sme to stihli. A ideme... Áno, musíme krabice odniesť na bezpečné miesto. Seriously, Ryder, man, you gotta give up them sticks. What? Man, I give up the water if you give up being a buster. Hold it right there, homie. Buster? Forget it. Forget you, fool. One day, you gonna wish you hadn't... Dobre, dobre, už buďte ticho, chcem aj ja kecať. Sound like the buster complaining again. Man, this is childish. Man, I ain't talking to you no more, fool. No, ináč. Včera? Áno, včera som nahrával aj druhú časť, ale tam som to pofailil. A... No, proste som to musel vymazať, no, lebo tie misie som tam absolútne nedával. Tak, ďaká. Preskoč to. Say CJ, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie. Áno, chápem ťa naprosto. You can perform at night. Áno, chápem. Áno, áno, áno. Super. Ďakujem, ďakujem. Už, prosím vás, nechajte ma. Tak, chcem to preskočiť. Áno, som unavený. Uvidíme sa neskôr. Jo. Misia hotová. Jo. Teraz ideme si to uložiť. A vrháme sa na ďalšiu misiu. Teraz neviem, čo tam bude. Jo. Od svíta by tam niečo malo byť. No, takže ospravedlňujem sa... Ty vole, nestrieľaj po mne. Ospravedlňujem sa, že toto je taká nudnejšia časť, ale... Ale je večer v realite, aj tu. Takže už tak trošku... energia ide dole. A... Počkaj, ja si zruším checkpoint. No. Johnson's house. Uložíme si to. Drive by, tak. Máme 10 hodín pekne a my sa vrháme na ďalšiu misiu. Čo bude od... Od koho? No. Pôjdeme k Sweetovi. Jo, zbrane máme. Takže super, áno. Áno. Mobil. A teraz musíme ísť zachrániť Sweeta, dámy a páni. Ktorého, na ktorého útočia. Cipana. A my ho musíme zachrániť teda. Sú tam nejakí pištolníci, ktorí nás budú chcieť tiež zabiť, keď tam prídeme. Takže my ich rozmasakrujeme autom. Uhni, nemám čas. A nesmieme za žiadnu cenu zomrieť, pretože, no, veď uvidíte sami, teda neuvidíte, dúfam, že neuvidíte. No poďte. Poď. Uhni. Ty vole, ja sa k tým teraz nedostanem. Ty vole, padaj z toho auta. Poď, rozstrel to.
ебать. Ty vole, bež, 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 more. Juj, a ja sa bojím, že prehráme. No. No nič, zoberiem nejaké auto. Zoberieme auto. Tu nejaké je. Ty vole, dúfam, že nás nezabijú, dúfam, že nás nezabijú. Ak hej, tak to bude strašné. Hej, ty vole, nezabíjajte ho tam. No. A je to zlé, už je to zlé. Uhni. No, pozor. Čo? Však už bol mŕtvý hen ten debil. Jej. More. Tak to je zlé. No tak nič. Vrhneme sa na inú misiu. Ajaj. No nič. Vypni to. Ďakujem. Tak ideme na inú misiu. Ideme na Rydera. Tam to bude asi lepšie. Esko, Jo, pôjdeme na Rydera. Nahrávame 13 minút. Približne. A ideme... počkaj, ja si to idem savenúť. Nech máme životy. Jaj, ty vole, prečo som tu misiu nikdy nevedel dať? No nič. Tak, ďakujem. No. Ganton. A ideme na Rydera. Ideme na Rydera. Tam by mala byť ľahšia misia. Catalyst. Emo Train. Jo, tak tu viem, čo sa bude diať. Áno. Good. Means you concentrate on the road then. You love to give a homie a hard time. He's trying to keep my soldiers alive, nigga. By nagging them to death. Tam si Ryder robí srandu. Yeah, here we go. That's our train, all right. No. Takto. Musíme ich zničiť. Samozrejme. Skrč sa. Tak. Balas prišli. To je ten druhý gang. Look like Tenpenny told every gang in South Central. Man, we gonna smoke those ball assholes. Tak. Ty zomri. Tak, ideme na vlak. Damn, what is that? Jo. Chill out, fool, we gonna be right behind you. Áno, a teraz im musíme hádzať krabice. A teraz jak mu to hádzať, že? Jo, takto. Jo. Jo, ďalšia. Tak. Yes. Ty vole. Poď. Trying to kill me. And
Ne, hádžem ti iba krabice, nechcem ťa zabiť, neboj sa. To je všetko, čo dokážeš niesť, tak ty vole, posiluj a budeš dokázať uniesť toho viac. Cipana. No, takže musíme sa ísť presprejovať. Uhni. More, to nie je možné. Vy nie ste normálni. Nie, preč choďte, preč choďte. Nemám o vás záujem. No, super, sme tu zblokovaní. Prosím vás, vypadnite. Jo. Tak, pay and spray. Výhra naša. No, teraz nesmieme spraviť žiadny problém, ináč nás budú naháňať opäť. Takže musíme ísť pekne opatrene. FPS-ka padajú. Furt, no, už neblikajú, super. Jak ďaleko je ten náš dom, neviem. Jo, on je tu. Super, takže ďalšia misia vyhraná. Teda no, nechcem to zakríknuť, ale vypadá to tak. Samozrejme, dokiaľ nebudeme narážať. Bum. Jo. Jo. Nehorázne som sa tešil na ďalší part GTAčka, kedy natočím, pretože strašne ma to chytilo teraz. Jo. Rešpekt, jasné. Sme najlepší. Takže uložíme si to, nahrávame. 18 minút, takže spravíme si ešte nejakú jednu misiu. Home invasion, tak ukladať, ideme preč. No, čo to tam máme ešte za misie? Nepamätám si. Ne, Svid určite ne. Poďme ešte k Riderovi, Uncle Sam. Jo, už viem. Toto je zlá misia. To som nechcel. Nevadí. Snaď ju vyhráme. Ocean Docks. Ninja. Don't matter how much shit the city throw at you. CJ, you gotta stick by your homies. Yes. Že nezáleží na tom, čo si stratil, alebo že kde si, ale že sa musíš držať pri kámošoch, no. Dalo by sa povedať, že niečo z toho je pravda. No, ja som na zlej strane, samozrejme. Ale ty vole, dá sa to nejak obísť? Neviem. Skúsime týmto mostom, na ktorý sa nemôžeme dostať. Takže pôjdeme touto cestičkou, čo tu je. Sme v dokoch, krása. Prvýkrát v GTAčku, San Andreas. Ty vole, ty čo si mi tam vbehol pod kolesa, ty ešte len uvidíš. Mi splatíš poistku za to, že one. Že si mi zakrvavil kolesa. Jo, je to tá misia, takže snaď ju dáme. Nazdar, more. Áno, takže sú tu vojaci. Že to je národná garda, že nemajú na týpkov z Grove Street. Takže krása. Jo, máme iba pištolku, nevadí.
Tak. Tak. No, musíme mu ísť odomknúť toto. Tak, poď. Nice job, CJ. Thought that was a suicide mission for show. Jo. Open the warehouse and keep these motherfuckers busy. Yeah, open for business. Back that van up in here. Ty vole. Tak, počkať. I'll watch your backs while you use the forklift to collect the crates. Ty vole. Tak. Tak, tak. Teraz musíme do tohto nastúpiť. Okay, homie, let's load this shit up. Počkať. Ja to zoberiem takto po dvoch. Som zistil, že sa dá. Jo. Jo, a ty ma kry, prosím ťa. Ty vole, tak nakladaj to. Jo, vyššie. Tak. Tak. Ďakujem. Tu sú ešte ďalšie dve. Počkaj, tak. Ne, počkaj, počkaj. No, tak iba jedna. Prosím ťa, Krima. Krima, Krima, lebo uvidíš. Ešte viac to zdvihnem. Tak. Ty vole, Ryder. Daj to, lebo uvidíš, uvidíš, keď ťa zabijú. Čo zás? More, nepredali ti zmrzlinu? More, dáš to, chápeš? No, tak asi ne. Ty vole, to ti mám ešte s týmto pomáhať. Ty vole, zdvihni to, zdvihni to! More, to ti mám ešte s nimi pomôcť. Padajte preč. Tak. More, tu sa so mňou nikto zahrávať nebude. Tak. Ešte nastúpime. No, tu by ešte niekde mali byť. Jo, tu sú dve. Počkať, počkať. Počkej, počkej, dávaj. Ježiš, zás iba jedna. Ježiš, ty si tak nemotorný, hej. Tak. Tak. More, tam je ďalší. Ja ho zabijem, daj. Tak. Ty vole, strieľaj lepšie, lebo ja ťa to nebudem celý čas oné obraňovať. Máš málo života, more. Zvihni to tak. Tak. Come on, CJ, we got enough. CJ, get up front, drive aside. Ty vole, tam sú bacha na nich. Yeah, got a gun in your face, huh? Haha, smola. A ideme, ideme. Poď, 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 poď. LB got us a spot in Willowfield. Hit the gas. Jo, takže. Man, these idiots just don't give up. No, ne. Time soldiers got a chip on their shoulder.
Radšej sa tam aj nebudem pozerať. No. Už sme tu za chvíľku. A ja som spravil blbosť. Bacha, bacha. Uhni. Ty vole. Ty si. Ty vole. To sa tak hemle si to auto, hej. Teda, dodávka. More, bacha na nich, bacha na nich. To sú tvrdí chlapíci, chápeš? A teraz sa to seká, samozrejme. Lebo táto ulička je FPS ulička, ty vole. Samozrejme, musí sa tu všetko sekať. 13 FPS, 11, paráda. Teraz sa vám ospravedlňujem, dámy a páni, pretože to seká. Ale toto je známa časť tým, že sa to seká. Tak. Man, that shit was shit. Man, you say you down for the homies, but all you do is complain. 27. 27 minút. Tak. Máme to. More, sekanica. Ty neviem, čo tu robíš, ale díky za auto. Áno, ďakujem ti. Policajti nereagujú. No a teraz počkať. Ja si zaznačím náš domov. Pôjdem si to uložiť. A ukončíme asi part, dámy a páni. Máme tri. Tri misie za sebou. Takže zase sme trošku pokročili. Neviem, ako to bude s tou misiou od svita, asi, neviem, ako to bude. Ja sa to pokúsim v ďalšom parte spraviť. A iným spôsobom, samozrejme, pretože toto bol dosť failový spôsob. Takže to by bolo asi na tento diel všetko, ja si to ešte uložím. Nech keď si nahrám hru, aby som nebol zas niekde na začiatku. Tak. Takže ja sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, nezabudnite zanechať like, prípadne odber a zatiaľ čus, langust.